Čaute ľudia. Čaute ľudia. Dneska budeme hrať, jak sa to volá, s Maxikom. Áno. Áno, Animal Hospital na Robloxe. Počkajte. Obidvaja to natáčame na svoj YouTube. Dávajte, Maxik sa volá na YouTubečku. Vyhľadajte Maxik Olga, áno, Maxik Olga. Všetko spolu a malé O a veľké M na začiatku. A ja sa volám Playboy 30. Všetko spolu a môže byť veľké a to malé P, to je jedno, ale všetko spolu. Dávajte nám odber a lajky, prosím ťa, aj na toto videjko. Bude to kus dlhšie. Náš rekord je sa chce dostať na Shift 20. Hej, no. A my sme... Aký bol náš rekord? 13. Náš rekord bol 13. Takže ja skúsim, hej. OK. Povieme náš sponzor, to bude... Koľko máš percent? Ja 35. Dobre, poviem rýchlo náš sponzor. Náš sponzor bude... Napríklad na mňa. No, u mňa, keď máte Lenovo a také, u mňa je X-Recorder. Môžete tam natáčať screenshoty, môžete tam robiť, jak my teraz, natáčať obrazovku a také screenshoty a videjka normálne. Videjka ako normálne, jak na fotoaparáte. A Maxik, teraz ty povedz svoj sponzor. Choď pozrieť, počkám ťa. Screen recorder na iPad. Tiež toto isté viete robiť. Len tam je viac reklam na Maxikovom. Dobre. Ale to nevadí, to sú také... A keď ste mi neverili, vidíte, tu máme. Tu je Maxik. Shift 13. OK, idem tu pozrieť classes. OK. A classes to stojí toto, asi Robuxy. Ja môžem paramedika. Ja si môžem toho kúpiť. Hej. Paramedika, to Jak vieš. Ty máš koľko peňazí? A ja mám 349. Ja som si kúpil paramedika. Dobre, som si kúpil paramedika. Ja si asi budem na psychologist. Alebo ja si kúpim paramedika. No paramedik vyzerá dobre. Ale psychologist tiež. Najdrahšie je operátor za 2500. Dobre, či si nastavíme... Kúpil som si paramedik. OK, mám paramedik. Mám 99 toto. OK, poďme. Musíme počkať. Čakaj. Hej no. Poďme. My to veľmi nebudeme komentovať, alebo už chceme to komentovať, bo sa moc nechcem. A možno, keď niečo bude nenormálne. Dobre. Poďme. Vy aj ste sa potom nečudovali, že toto. Čakajte, boj sme vonku. No dobre, takže... sme tu. Dobre, máme rýchlo. Dobre vyzeráme, ne? Som ružový zas. Nie si. Dobre. Ani ja nie som ružový, že? Vyzeráme takisto. Dobre, idem prvý ok. Dobre, dobre, budeš palcem. Nemôže byť anomália, ani není. Maxik, čakaj na svoj. Jo, dobre. OK, pôjde do dvojky. Teraz len začíname. Ok. Takže je to v pohoku. Tento asi pôjde, či nie? Aha. Alebo nie. Asi nie. To bude kus taký speedrun na jednotke. Jedna a dva, že by ste vedeli, nebudeme ani veľmi komentovať, keď tam aj anomálie nie sú. Možno tak pár budú na dvojke, vtedy budeme kus komentovať na anomálie vo v dvojke. Ale jednotku asi už teraz aj nebudeme veľmi, keď to je také ľahké. Aj no. Dobre, už budeme od teraz ticho. Dva. Lebo je to taký speedrun. Tichý.
Už nebudeme mať boost za chvíľu. Už nemáme boost. Ale zase. Môžeme použiť ešte 5 razy. Lexi, na čo je? Len psíka hladká, lebo oni tu majú pesa. To je taký mix, to jak čibava, zmixovaná jak sa to volá? Jak sa to volá? Keď je tam. Zlatý retriever plus čibava a tá farby, lebo je taká oranžová, jak zlatý retriever a jej má biele kusky, jak napríklad zo Saskio, jak by zobrala. Také prosím. Čau, doktor Harlow. Jej mama bola, aj otec bol husky. A že to bude nejaký... A ona keď bola malá, no tá ona žila v cigánskej osade. A jej odtrhli z chvost asi. Hej, jej odkusli. Taký pes. Má veľmi krátky chvostík. Maximálne tak na 20 cm je. Nie tak 20, tak možno... Tak, 8-9 cm, o 10, 11. Veľmi malo, ale... Čiže nemá to veľmi dobre, Lexi. Smutné. Čau, 3 bodky. Bye, bye. Anomália na 100%. Nie to je anomália. A čakaj, ja chcem iba fotku kúknúť. Kúkať, to rovnaké robí na kamere, ale to je jedno. Si fotku má rovnakú, či nie? No. Ale čakaj, ešte kamery. No ja už som pozrel, vyzerá tak rovnako. No má. Hodorici. Choď. Papa. Idem ja. Musím si dať kávu. Hodorici. A zase káva. Ďalší. Jedna kamera je rozbitá. Debil si nám rozbil kameru. Ja? Nie, je ten typek, čo sme ho vyhodili. Jaj. Opraviť kameru. Dobre, ďalej. Nerozbíjaj kameru. Zas. Nie, už nie. Kámo. On ničí okno. Netrep si hlavu, nie? Nie, nerozbíjaj si, nie. Nerob slavičkou. Priprav som, Maxik. Tak ja ešte robím. Pre Boha. Zase. Kámo, zase anomália. Ja serem. Počkaj, radšej pozrieme fotku. Anomália, kámo, tak hýbe z rukavu, jak deke. No, co vidíš fotku? No fotka, no poď. Ani nejde. To musíš toto urobiť ešte, register. Áno, žiadny servis. Je to slovenské miesto. Ja nám rozbije kameru, ja zabijem. Kde máme, prečo nemáme? Zase na... Škoda, že na 4 máme paralizeraž. Na 3. Áno, vlastne. Dobre, je, že si pacient. Mám mozog. Si myslíš, že dúfam. Dúfam si, nie? Maxik, ja už som si dal kávu, či áno, si na rade na káve. Pozri kamery. Jaké? Radšej. Či v poho. Asi hej. Nie nič také divné? Dobre. Jasnosť 5. Ja som to uhádol. Tak možnosť. Jak to povedal 5, som povedal 5. Čo tu ide so mnou? Však príde ešte ďalší typek. Čakaj, ja si dám vlastne dole a on. Choď zobrať si typka. Čakaj, mám si ju zobrať. Wait. Choď tam za ním. Čakajte ľudia. Vekus taký väčší speedrun, už budeme ticho.
speedrun. No okej. Super. Zase anomália. Ejo! Anomália na 100%. Ešte kúknem kamery. Skúknite to tu fotku. Kamery má normálne. Ale proste aj tak anomália na 100%. Taká malá červené oči normálne. Počkaj, ja si musím byť kávu. Keď dokúkate možno moje, alebo pôjdete prvé pozrieť Maxikové, toto my to pošleme dneska na YouTube. Jak to dohráme, jak to zdochneme. A za potom neskôr. Musíme sa dostať na shiftu aspoň 10. Musí to byť viac jak 10 alebo 10. Vtedy môžeme ukončiť. Inak, keď toto sa stane, no tak to zrušíme celú, to video nebude existovať. Hej. No a pôjdeme ešte raz upomniť celé video. Ako sa trávne, že to len sme tu. Není anomália. Markus. Sa mi zdá, že áno. Alebo jak? Kúkaj. Tu má svetlé uši. Pozor. Tu má, pozor, choď ďalej. Svetlé uši a tu má tmavý. Či to len kvôli fotke? To je len kvôli fotke. Asi áno. Dobre, poďme. Uvidíme potom na konci, nám napíše, že koľko sme, či sme prepustili anomáliu. Hej. Píše. A to tam píše stále. 101, to kto ide, ja? Asi aj. Iba nepočítam vôbec, akože ja. Ja neviem, more. Ani ja. Porezal na tej stoličke tu. Ja. Aha. Jaj. Ja, to tu asi boli, čo? Ako štípe. Tam si sa porazala. No, nekrváca. Škoda, že to tu Lexi už bába, že to je ostré peko. Dobre. Ja čakaj, vlastne čo ideme tu? Apple syrup. Jaké apple? Apple. Jaké apple? Apple. Tam bol stavke. Áno. Okurky. My robíme video. Okurky. Robíme video. Také menšie okurky. A párky nechcete, alebo dačo? Nie. Chcete takú pápa, Robíme video. Počkaj, vlastne ty ideš, čo ja robím? A kde si jednotke? Nie, už som tu. A to je anomália. Maxik. Počkaj. Pozri moju fotku. Hej, vidím. A pozri na moje. Hej. A pozri na moje. To je ako v pohu. Čo ti ide? Ale toto na kamerách je normálna, ale je to anomália. Pardon. Vtačík naháňal. Áno, žiadny servis nebudeš mať. Poď na sladký. Ale na sladký. Teraz idem... Ja. Ty. Lebo to je anomália. Hej. More, ja mám 22 sanitky. Taká naháňala. Ja mám 22. Nikto. Kto tam je? Schodíky sú dnuka. Či on bol? Neviem. No veľmi. Aby ste neboli, hej? My sme sa boli bicyklovať. Hej, už ste tu dlho? Tak možno 10 minútky. Čakaj. Ja som bol vo Zorovciach, Kuba hodne, za to som bol už suseda Taliana. Asi A som tak. došiel domov, že by som vedel, kde ste. No hodinky nemali, ne? Sme tu asi 20 minút. Lebo 14 minút toto. Nahrávame, kúkaj. Aha. Kúkaj. A tak 5 minút nám trvalo, že by sme začali. OK. Tak 10 minút. A mám 21 sanity. To čakaj na kávu. No to lebo keď budem mať malú sanity, no za po mne príde monštrum a zabije ma. A to kde si čítal, že keď budeš mať málo sanity, no to príde monštrum?
Mne sa to stalo dneska. Čak viem. My hrali posledný krát, no Hej. ako teraz naposledy hrali. To mi to stalo, vieš. No a mi tam na konci napísalo po anglicky, že ak máš málo sanity, či jak, že sa naštve a príde za tebou. Hej, dá sa monstrum. Anomália. Zabije ťa. Automaticky. Ako vie sa obrániť. Ale je veľmi ťažko, lebo doberá viac síl. Mám 20 sanity. Musím dať kávu. Boli hlava a Nie, ja som tu dehydrácia. prišiel. Sekunda potom, čo som išiel do dverí, hotová káva. Fakt. Okay. Ste mali? Nie. Vážne? Hej. Ste mali keksík aspoň? Ja to napiť. Ja nie. Nechceš? Nie som hlavný. Kde je kamera rozbitá? Čo? Kde je rozbitá? Tu. Pri vchode. Vo lobby. Hej. Som bol tam na kameru. Ľudia, videli ste to tam na lobičku tu. Hovoril, jak je ten stromček. Tam bolo to monštrum, vieš, ak si toto tak približia kamera ku ňom. Aha. Konečne, obchod, slavíme ľudia. No uvidíme, či sme pustili anomáliu. Hej. Good? Najlepší, ja neviem prečo, no ale kvôli niečomu. Speed boost. 30 sekúnd. Za 75. Nie, to na hovno, však máme toto. Remaxik, koľko máš peniazy? 150, ne? Jo, chcel som kúpiť, keď budeš mať viac, že kúpime okienko. Tak kúpim sprinter, ja si ušetrím na okienko, zaplatím toto okienko. Mej. Pozriem kameru. OK, kúkaj. Ale na kamere normálne? Aha. A kamera je všetko toho. Áno, môžeme. Nie, nedáme ti kávu. Nie. Timon je doma, či tak nešiel? Kto? Timon, máte nevieš? Nemám. On je tu. Nie. Ja ti nedám. Prečo do nemocnice ide pýtať kávu? A si daj kávu teraz, už bude za chvíľku. Ja mu nedám kávu. Keď nemáš doma kávu, Ja mu nedám kávu. tak áno, o tebe hovorím, že máš malé sanity. Hej, no ja Ty si dám. si daj. Ja mu nedám. Reálne akože, ale prečo do nemocnice? Ale kámo, že nemocnica je kaviareň, hej? Preňho. Do kaviárne ide, kámo, nemocnice úplne more, úplne dačo iné než kaviareň. Ak nemáš doma kávovar alebo niečo, nevie si nazbierať toto zrniečka, si Alebo robiť kúpiť. kávu. Nevieš, čo hovorím? Tak, nedávaj mi Pani, ja kávu. mu dám shutters. Ja si idem zobrať kávu. Aha, chcel by si čo? Počkaj. Chcel by si čo? Nedám. Pijem ju pre tebou. Nedám ti ju. Musíš dávať pozor, ja nemám rád byť toto odmietnutý. A mne to je A jedno. počkaj, a on sa asi zmení na anomáliu. A mne to je jedno. A nás bude chcieť zabiť. No a? Zdochneme na možno na 20-ke. Keď to ešte budeme robiť. Aspoň raz mu dajme iba. No čom? Lebo buď zmení sa na anomáliu, možno nesmrteľnú a nás zabije. Nie. Ja určite nesmrteľný. Možno. No. Tak dobre, keď sa to stane. Tam je to jedno, bo aspoň budeme mať 20. Kto ide? Čo? Kto ide? Kto ide? Kto? Kam? Ale čo, kto teraz je na rade? Ja si.
Sa mi za chvíľu vybije tablet, bo mám 23%. A poďme dnu. Hej. Obidva poďme. Tak. 8. GG. Hneď tak zvrtá. Dobre. No ideme dnu. Čo? Ideme dnu. Čo? Už toto má. Keď sa mi vybije tablet, čo mám 23%. Aha. Appointment. Dobre. Anomália. Diva drops. Áno, žiadny sa nezdobí. Netflix. Orgán. Forgan. Scissors. Meijung. Číňanka. Scalpel. Scissors. Orgán. Nič sa nestalo, nič. Nič sa nestalo. To je jedno, však iba jeden človek. No ale no. Ale Ricky, Nemuselo ale sa to Ale stať. však reálne tam bol skalpel. Som mal zobrať a to... A čo si zobral? Však skalpel. A čo si mal zobrať? Však skalpel. Tá možno z nožničky si zobral. Nie, skalpel som zobral, však teraz som vyhodil skalpel. Tá možno si dvakrát dal skalpel. Však lebo mal ísť dvakrát skalpel. Nemal, ale nie, nemohol si zle vidieť. Sa mi nestalo, že stále zle Maxik. Však choď tam, však prídu ešte. Však čo robí za mňa? Ešte prídu ľudia. Asi. Ešte jeden aspoň možno. Vedel som. Ešte traja. Ešte Cough, herbs a egg. Cough. More, minule sme zomreli na šestke, ne? Ja som zobral. Aj Godron 5. Prečo 5? Ja chcem ísť na sedmičku. Alebo na 6. Som chcel ísť na 8, ja som na 5. Ja som na 5. On chce ísť na 5. Ty si vizitor. On je vizitor. Aj. Tu sa šetrí, na čo tu ideš? Vidíš vizitor? Hej. Pozdraviť. Dobre, môžeš ešte ísť. On plače. Však kamo, už je urobený. Ja neviem, čo mu je. On plače. Mei Jung, ja neviem, či to je chlapec, či dievča, typneme si. Ale on plače. Dievča. Však už je... Lebo... Lebo... Hej, ty prečo plačeš za takým... Ty degen, alebo čo? Ty retard, vypadni stane. Škoda sa bojím. Toľko pasanity je 40. Dám si kafe, hej? Ježiš, to koho za kamoša máš? Neviem. Kamošku. Retard. Ty máš tiež 40? A ja? 40 mám. Ja mám tiež 40. Paramedik. To je pre Boha. To je Janik Vajda. Kokos, to je Janik Vajda. Čau, my natáčame video. Aj YouTube. Počkajte, jeden prvák z našej školy tu Hej. prišiel. Čakajte. Čau. My tu... Ciele. On taký, jak keby videl celebrity. Čau, my tu hráme, tu poznáš Anomály Hospital.
To tu poznáš? Na Robloxe. Počkaj, Roblox? Áno, To a som už videl. no, my to hráme. My aj natáčame na YouTube. Hej. Teraz. Tu natáčate môj Ticho, ticho, ticho. Lexi! Dobre. Však Ja je si nechodnú. Bo ťa zabijem. Však blbý ako život. Však. Poď asi preč. Janík, čau. Dobre, odišiel konečne. On taký, volal mami, aké by videl Mr. Beasta. Že, mami! Čo hovorí? Ja hovorím, co? Čo hovoríš? Co? Aha, lebo my sme tam sme ťa nevideli. Aha, dobre. Tak čau. Čau. Ja si musím zapnúť puk, lebo som nemal vypnutý. Dobre. No dobre ľudia, takže už môžeme pokračovať. Zase kurník, Peťka. Jak som... Čo za to? Fuj, switch, ja to neupratujem. Ani ja. Fuj! Dotatujem. Ferintada, ne? Sa volá. Hej. No dobre, lebo som sa kúkol na tvoj tablet. No poď. No. Mama, ja sa aj bojím. Pozri sa na kamery. Jo, len si... Ona urobila... Yumi Meadows. Pred Boha! To tá Yumi Meadows urobila... Tak som mi zobral DNA. To fuj. Krava. Kravská. Špina. Nusa. Right? Medicina ointment. Čiže lieky Čakaj, a také ja si to zamkla. mastička. Lieky. Dobre, dovi. Ošetrite sa. Ahoj, kamera! Au. Okay. Chill. Dobre, ona je chill, ona je chill. Také 2. Bro, prečo? Ja som mal 5, ja už mám tretíkrát koľký druhý. Ešte to tu dokončíš, no a hotovo už je. Ej, vrta shifta. O 2 ľudia nám to... Už natáčame, vieš, jak dlho? Ja viem, počkaj. Ľudia, Natáčame 28 minút. Maxi, mám to preskočiť na ako? Počkaj, ty vieš, ako si dať pauzu? No to. Nie. Ty nevieš? OK, ja mám preskočiť na 4. shiftu už. Ak sa dostaneme na 4. shiftu? Mám pauzu, dobre. Ja preskočím na 4. shiftu. Maxi, však choď robiť to tu. Čego? Okay. OK, preskakujem na 4. shiftu. Čaute. Dobre, už sme na 4. Čaute. Už mám taser. Paralyzer tu je. Zoberiem ho, hej? Alebo nie? Nie, že chcem. Kúkni kamery. OK. A vtedy, keď je zlý, no tak... OK. Ale nie na fotke nie je Však zlý. už to zapni, ne? Už beží. Jaj. V pohode na kamere. Takže tak. Miestnosť 3. Sračku. Zas.
Dobre, môžeš si tam urobiť svojho teraz, čo ti príde. OK. Čabok! My family is... Ide tu to ten. Ron. Ron. Ty ho poznáš? Rona. Však áno. Skade. Však on už tu dlho chodí. Nechodí. Ale však reálne ho nepoznáš. Však reálne neexistuje, ne? Asi nie. Neviem. Ale čo to je nejaká celebrita? Neviem. Nepýtaj. Ale vám poviem jeden tip do tej hry. Ron nikdy není anomály. Nikdy. Není nikdy zlý. On je stále dobrý. Hej. Čo jemu ani kamery, ani fotky nemusíte kontrolovať. Ale radšej, keď chcete, môžete. Ale my ani už nekontrolujeme. Aj do Rom 6, idem do Romu 6. Môže, šestku, ty máš stále to tak veľké niekedy. Tak. Väčšinou. Ale to malé. Ja som doteraz ani nemal šestku, ani sedmičku, ani nič. Ani 8. Nie. Dobre, no idem. Mikajo! Si prišla privítať niekoho. Asi ten, čo ide do šestky. Asi hej. No, dobre. Kde chce ísť? Do jakej? Neviem ešte, ale asi tam na osmičku. Dobre, vyzerá normálne. Ešte raz, hej? Kámo. Ešte raz si musím dať. Mikajo, dobre, môžete ísť. Poďte za mnou. V trojke. Však trojka už vychádza. Však to tá trojka už vyšla. Však tam je prázdna miestnosť, ty. Gúpo. Gúpocina. Maxík. Kde ide? Ja neviem. Haló? Je ducha pozdraví. Hej. Pozri mi. Maxi, kúkaj. Není. No to fakt nač? Ja radšej odchádzam, že nie. Nepustím ho tam. Nie, má mozog, je bez mozek. Hej. Maxi, môžem urobiť anomáliu? Hej. Dobre. On trafím šuter. Medkit a cough syrup mi dones a bandáž. Abo, no to idem ja. Ty zaobračaj. Cough syrup. Bandáž. No, dobre, dobrý. Dobrý. A medkit. Hej, čakaj, vaše oči. Som ťa videl na kamere. Hej. Video hry počuli ste? Počul ten zvuk? Nie, nepočul, lebo tu nebude nič žiadny. Inspect. On je postihnutý. Boho. On je to ten. Anomália je na 100%. Nie, on je chill. Pozeral aj kamery, bol v poho. Sami sa volá. Nie, ja to nechcem. Však to je nešťastie. Nešťastie v hre, šťastie v láske. Markus. No poďme naháňať, no poď. No poď si. No poď ty, sračka. On mňa nechce. On čo teba? Ja idem. Ja idem, čo? Poďme, Berka. Ježiš, mňa lité uši. Až teraz vyšiel Ron, chápeš? Nemá sa Oh, wow! Ahoj! Ja viem, čo to robí. To odoberá. A posiroba obidve oranžové. Čiže oranžová dvojka. Ejo, si v pohu, škoda. Ja ťa vidím na kamere. Spipi. Kladol GG plus... Ten vizitor až teraz vyšiel, čo plakal za duchom. Čo? Idem do Romu 2, joj. Som chcel ísť do Romu 6. Ešte troch. Abo Ty, ešte troch. Yes, čau. Oh my god! Ja,
akože ja musím, ja ju tam musím. Ty si ochránka. Viem, No, dobre, môžeš musím ho tu vysvetliť. držať. Počuješ, A nič mu nerob, dobre? Lexi zobrala uhorku. Nevadí. A nič mu nerob, dobre? Však dobre, ja tu je, však ona je VIP pre mňa. No on. Však aj pre mňa je VIP. On je GOAT. Ja mu musím Ani byť tento podcast no už v živote není anomália. V živote nikdy ani nebol, ani nebude. Len nemá meno. Rafiev sa volá, ale... Thanks, I will be in on 5. Ale... Hej, pane, Už som aj... Ja budem chodiť za vami. No, neviem prečo, tam má otázniky, pacient otázniky a nemá meno, ale keď vravíte sa volá Rafiev. Pane, môžete ísť. Má nejaký... Budem chodiť A za sme vami. boli na 10-11, si sadol konal, sme sa rozprávali a mal sestru Rafina, ktorá tu pracovala. No a z ničoho nič zmizla, ani žiadne akože čau, alebo proste nič, ani žiadny papierik napísaný, že prečo odišla, ale nič. On zmizla a tu presne pracovala, kde ja stojím. No proste to robila. Neviem, a to je firma, že by ste vedeli. Mám 13%, idem asi. No. Takže mi čakaj. Čakajte, please. Ja tu idem... Hneď prídeme len. Nejdeme. Vyzujem sa. Dobre. Maxik, stráž, dobre. Dobre. Ja tu zatvorím radšej. Dobre, daj, si v nabíjačke? Nie. Markus, nerob. Však Markus. Co? A ešte vo v dvojke niekto je. Maxik, urob si tam dvojku. Ty To. si urob dvojku, ja musím strážiť prezidenta paláca. Prezidenta paláca. Ja milujem. A jak dokončí? Čo? Jak už skončí toto, už nebude. Jak už odíde čo? Budem smutný. Ale jak odíde, dobre. Čo? Nie, to tak. Jak odíde, zrobíš? Urobím dvojku. Dobre, aj oprav kameru jak je 6, 7, 8. Už nie, ja ho musím strážiť ešte, pôjde von. Ešte ja to opravím. Tak. Hasiče. Počkaj. Prosím, šťastnú cestu. Prosím, nech vás niekto nenapadne. Ďakujem. Room 1, no samozrejme, ty sračko. Íď ďalší. A ešte mám urobiť room 2, hej? Dobre. Keď budeš mať nejakú 6, 7, 8, môžem, ja som žiadnu nemal. Abo hej. Hej. Ale najprv ešte 5 ja urobím a potom ty 6, hej? Alebo 7, alebo 8. OK. Mám. Odol som dal naraz, wow. M-I-B. MIB. Vidíme. M-I-B. M-I-B. B-I-M. Stalkera. Nie, anomália. Som počul, že tak. To bolo toto, jumpscare. No nie, fotka hororová. Koľko má sanity? 40. 50. No to ja. Ja robím. Ja vlastne ty si mal anomáliu.
Pomery. Pohoda. Šest. Môžem ja. Idem ja. More. Ty pôjdeš sedmičku, hej? Ty pôjdeš. Asi povedal, že môžem. Takže to je 6, 7 alebo 8. To je jedno. Ja som hovoril, že 6. Že ešte ja urobím 6 za čo? A v 7, 8, 6 alebo? A pôjdeš ty. Ja preskočím na 5, že by to bolo kus kratšie, že by ste tak dlho nečakali. To už je posledné, tak či tak. Čiže zatiaľ. Dobre, už natáčame, dobre. Chcel som vám ukázať minulé. Príde ambulancia, chlapi. Ide ambulancia. 6 ľudia zomreli a viacerí. Ide ambulancia. Ideme prvé na časomery. Áno. Ale ticho buď. Musíme toto urobiť kritikálne stavy najprv. Ale budem robiť 8, ok? Môžem robiť 8? 8. Berem 8. Ticho 2, ja 8. Potom je ešte 6, čo nie je na časomer a 7, čo nie je na časomer. Poď. Tak. Ive. Máme Ive. Jak zomrie ten človek, no tam už budem robiť iba ja. Aj všetko. A ty budeš robiť toto 1, 2, 3, 4, 5. Termošupa Kuba. To som chcel práve povedať, že termošupa kupa. Dobre, môj pacient koniec. Transplant. Skalpel. A Ive. Počkaj, no poď. Máme. Operácia zrobená. Ok, ja idem na 7. Dobre. Zasločí pekne. Aj pacienta. Tu no. Aj tu mi pomáhaj. Však tu je aj 2 už je spravená. 1, 3, 5, 4 tu je. Ja robím 7. No to rob rýchle. Mi pomáhaj. Ale to nie je to nie je na časomer, takže to je jedno. Dobre. Iba krvácanie. Dobre, čo je bandolive. Dobre, už je. Dobre. O ktoré robíš? 5. 4 aj 2 je už je. A 4, 2, ja urobím 2. 3. To je iba shift 4 robíme, áno. Však. Už natáčam 46 minút. A 44. Lebo ja mám ešte toto preskakujem posledné ako. Herbs, a čo? Keď tu trepnem herbs. A termošupa kupa. Rituál vo 5. Poď mi. Koľko máš sanity? 43. Ja 32, poď. A pomôž mi. Však ja mám 32, ja si idem dať kávu. Budem mať aspoň 10, jak to dokončím. Tak budem mať. Ok, ja už na 42 idem. Preboha, budeš žať ľudí. Pomoc! Hop! Skoro ma zabil. Mám 14 sanity.
Dobra. Ten tam skoro zabił. Zase tie oči otravné. Už mám 3-krát oči. 8, 7 a 1. Koľko máš sanity? 25 a 13. Takže ja si dávam Či 5 mám? 5 mám. Mám 5. 25. 5. Hej, Mare, presne. 5. 25. Ja mám a ja mám 3. Kúkaj. Ja mám 3. 3. 3. Nás. Ty máš 25. Ty máš násť. Másť. A ty máš 25. 1000. Neboj žena, ale ja som prekvapený. Dobra, už. No poď už Vindy, už som ťa zrobil. No už ide, spadaj von. Zatvorené je. Už bude hotové. Už toto. Ľudia, už budeme mať 5 shiftov. Bude akože 5 shiftov. A potom Nám ešte trvalo 15. natočiť, počkaj, 46 sekúnd mne. 49 minút. A mne Áno, 46 minút je tam sekúnd. Ale 49, chápete, čo to je za veľké číslo? Normálne to je, Toto asi video bude trvať aspoň 2 hodiny, keď chceme ísť do 20. no akože hej, Aspoň hodinu minimálne Hej, bude no. trvať. hodinu mi normálne. Do 10 hodina. Aj možno viac. Viac. No menej. Mňa zabil, ja som tak. To ja. Ja som mám malú sanity. Kúp si toho medvedíka rýchle. Jaj. More mám. Jak moja vina? Však tvoja vina. Čom? Si mi nedal kávu. Ja som aj nebral tú kávu. Ale však, Ty si ju nedal. však si chcela, aby som ti pomohol s tým. Čo s tým? Však mohol si zobrať kávu. Však ale Mne by to bolo jedno, keby pomohol. Ľudia, posnažím sa to dokončiť sám. Si kokos. Nie je to bezpečné. no to není. Ja ešte budem natáčať. Stále, ok. Tak, neviem čo to. Ja? Alebo ideme nejakú inú hru? OK. OK. Takže ľudia, ideme dať ku inú hru. Fakt sorry, že ste museli 50 minút čakať. Lenže by Maxik zdechol. OK, ktoré dávame? A ty si zdechol na 9. Á, Taká minúta. no, ktoré dáme? To nie je až tak dávno. A poďme Don't Get Elimination. Ideme Don't Get Eliminator. Ja mám také šťastie, Hej, že ty mňa- máš také najlepšie šťastie. mňa každý vyberá Hej. a potom, jak budeme tam iba dvaja, mňa vyberie tento túsťoch. Hej. Stále mňa. Stále mňa vyberie. Hej. Proste ja nemám šťastie. To čo je za malý typek? Hej, no. Vyzerá go pizza. Daj mi donut. Chcem si chapnúť. Dobre. Game. No ideme. Čo to je za minigame? Minihra. Lopta. Futbal. GG. Ktorá si farba? Modrá. Ja som modrá tiež. Jej. Čau. Čo, Macko? Ahoj, dievčatko. Wow, jaké už pekné nožičky, wow. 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 Toto zás? Dobre, to milujem. Dobra. Akože ťa aj toto milujem. Zostav sa. To dajú niekde inde. Zostav sa. Nebudem postaviť sa. Nie, ja tak nechcem mať. Nepadajú samo. Posun tú nabíjačku potom. Jak? Tak, tu vidíš? Už nemám.
Dobre, bežíme. Ja pierničím. Presne. Nemá šancu. Vyhrávame o 100. Neviem. Len ona mi tu robí problémy, toto tietka. Však nechaj choďku iným. Tam máte červeniaci. Sa idem vysmiať. Ja tu mám kúpené Elko. Hej, počkaj. Ja sa im vysmejem. Kano, poďme. Kúkaj. Jem tu dáže. Elko. Než ma sejfy, sračky. Ja som nechcel som korytnačku dať preč. Korytnačku nedávajme. No je zlato. A tu jak spadneme do tej díry, no tam. Dobre, kto vyberá? Červený na seba, alebo modrý na červený? Predtým. Čo robíte? Ste prehrali. Čo oni on zakašľal. Aha, čo oni na seba. Kto? Korka, buď. Prežije. Korka žije. Ja idem tiež to iskápať. Dievča, preč. Baconom, je to jedno, že to bacon zostane. Bacon. Bacon vyhral. Yes! Počkaj, napíše. Nie, prank, to je prank. Hej. On sa odpojil. A on sa odpojil. Neviem, kto kričí, no ale dobre. Max Jackson! Au. Jak ten túsťoch prechádza cez dvere? Nie, ja som červený. A ja. Yes! O, čau. Aj tento je známy, čo bol na modrom. Ale možno prehráme. To čo je? Jo. A guličky. Ja milujem guličky. Chalani, ja milujem guličky. What the fuck? Ja milujem guličky, ale Ja. nie tak. Ja milujem proste challenge guličky milujem. Dobre, máš šťastie. Mohu sa aj povedať guličky. Dávaj, prehrávame. Hraj, ale... A ja milujem guličky s mliekom. Guličky s mliekom. Vyhrávame. Som zobral zelenú. Prehrávame do ryti. Však my sme červení. Sme do ryti. My sme červení. Jaj? To myslím, že sme modrí. Zabudla. Červená, vidím červenú. Červená mi dá, aj zelené sú najlepšie. Červené sú druhé. Zelené dávajú 5, červené dávajú len 3. Vyhrali sme. Hej. No čo je vy nubáte odporní? Chcete, aby som vás zabil? Ja vás kľudne zabijem. I my idem zase L. OK, ja idem tu do pivničky hore. Tu čo je hore?
Ty kokos, kúkaj, poď sem hore. Kde? Tam na rebrík. Jaj, To je mini potkán. Je potkaník. kde? Potkáme ho. Joj, ja ho nebudem stiel. My teraz vyberáme. Samiru. Samira. Toto, Samiru daj. Samiru tu. Samira. Není safe. Samira. Samiro prehra podľa mňa. Keď ma prehra pravú Samira nevyzerá dobre. Ani. Sa roztočila. Yes! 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 Samira zdechla. Ja som taký šťastný. A ja. Srala. Jaký si? Modrý. Ja som blue. A ja? Daj, Marku! Ďalej! No tu poď hore, rýchlo. Hej, videl som. Jaj. Ja milujem také. Ja to veľmi nemám rád. Čom? To oka. A my modrí sú viac jak červení. Červení sú, ja už som na druhej stene. Čau, Marku, že som na druhej strane. Druhej stene? Prehrávame. Ja už som úplne hore. Prehrávame. Ja už som hore. A ja som hore. Je 3-3. Dá sa skočiť dole? Jo, nedá. To čo je Among Us? What the fuck? Yes. Ja tu nechcem byť s tým Among Us. To kto je? More, Čo robíš? Neviem. Vyberieme im. A? Keď my budeme vyberať, vyberieme im. Mne to je jedno. Fuj, to sú škaredé. Dobre, no. Niečo Nie! Vrati víc. Ja serem. Ale počúvajte ľudia. Teraz buď ja alebo Markus. Toto nejde inak. More. To nejde inak. Ja... Ty si safe či nie? Ja nie som safe. Ja neba, vidíš tu? Počkaj. Tak. Na 20 rokov tu bol. Markus, ja sa bojím. Prečo som pri diere? Ja som dostal achievement. Hej. Unlocked, to je truf. Koho? Dievča Anna Nulela. Hej, dal som. Iba chalani zostanú. Hej. Som z modrého. Ja som to prehral. Ja som to prehral. Automaticky. Ja nechcem sa pozerať, zavri oči so mnou. Vyhral som asi! Vyhral som! Mne dalo 1 a jej dalo 3 ľudia. A teraz skočím do diery, kúkaj. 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 Tak tu. Toto tu je. Proste. To som uskúšal. Hej. Ja to ale dalo opovne, doma je dole a malo tam. Som mal šťastie, nie? Free for all. Ľudia, som mal šťastie, čo? Ideme každý proti sebe. OMG, ale na to seba nebudeme Nie, utočiť. tam Budeme čo spravil? tímovať. Budeme Seba. tímovať. Áno, týmujeme. Dobre. Ja sa bojím, kámo. Trampoška, joj. Dobre. Budeme tímovať, dobre? Táto sa už veľmi tu nedá tímovať. Maximálna strieľačka. Čo sa deje? To trampoška, však toto, čo cez kruhy skračuješ, vieš. Jaj. No dobre, no.
Popatrz, on ma 1. Markus, jak ty vyhrávaš? Nie. Mám 3. Ja vyhrávam. Markus, Ja mám 7. ja mám 5. Ale však to je nefér, toto hra, ja nie. Mám 11. Ja vyhrávam čarovník. Tak to čes. Mám 34. 37, ty kokos, však ja jak vyhrávam. Tak v predku. Ty kokos. Imunity. Som nesmrteľný. Nie si. Imunity. Ja neviem, čo znamená. Asi nesmrteľný. Ty kokos, ja som vyhral. Mám nesmrteľnosť imunity. Aha, ja nehrajem asi ďalšie kolo. Ja ďalšie kolo nebudem hrať. Ale budem safe celý čas. Vidíš safe? Ty kokos, mám šťastie, nie? Ako nechcem vedieť. To je smutné. Dúfam, že sa nepôjdete vyberať. Ja vyberám teba. Tak. Kira alebo Juj? To my máme. Koho vyber? Juj. A ja vyberem Juli. Vybral som a ja. Aj my sme mohli vyberať. Jasné, že ja som safe. On to je street kámo. Ty kakas. On bude vyberať. A ja. Keď zomreš, vyhrajem to za teba, dobre? Vyhrajem to za teba. Som asi safe. To bol prank? Yes! Vyhral som. Vyhral som. Yeah. To napísala, že kak. Že si smiešný. Yes! Máš šťastie, ne? Hej. A keď ja zomrel, ty vyhraj za mňa. Za nás. Ty hraješ normálne. No, teraz už áno. Vtedy som... To čo je? Parkour? Nie, musíme ťukať čipky, jak on. Či dole. Dole, doprava. Dole. Tam. Hore. Tam. Tam. Hore. Tam. Nikto nezomrel. Tam. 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 Čo ja? Tam. Kde? Nie! Ty si makohor! Ja som si podtypoval. Ja som zdochol už. Ja som 3 veci podtypoval. Čo? Dole. Prava. Ľava. Prava. Prava. To je ťažké jak peklo. Hej no. No čau. Sme tu spolu. Ľudia, sme tu spolu aspoň. Nie? Čau. Čau. To je zo Pokémonu ten typek. Ja dúfam, že vyhrá jaký? Alex? Alex. Dobre. Alex vyhrá. Žabu veľmi nechcem. A mňa žaba je taká. Divná. No aj prehrala. Yes. A teraz on má immunity. Ale, bro, ale... Kámo. Ja chcem gojčky. Chceš goječky? Aňo. Ja chcem parkianáka, čo ma videl sám. Dobre, a goječky, nemám goječky, len také mušličky. Môže byť. Lebo goječky nemám, ale to je to isté. Však ja viem, my to máme doma. No, a ty parky dve? No okej, sme tu. GG! Skoro
Čo? More, kamo, ja som sa raz dostal. Čakajte, ja sa idem napiť, okej? Keď tak hraj za mňa. Asi hraj. Nie, ľudia, Maxik odišiel. Oka, žaba. A Maxikovi tiež dám žabu. Maxik! Maxik! Si so žabou na stĺpcoch! Si so žabou 2-2! Bude vás dvoch vyberať! Ja som dal žabu! Zobral som! Zobral som! Si safe! Yes! Som safe? Som dal žabu. Som safe, nie. Ja som dal za teba žabu aj za mňa. Vieš, jak si natiahol oči a nos? Hrozne. Maxik, hraje sa už hra, poď rýchlo. Bude sa už teraz, už sa hraje hra. Už sa hraje hra. Kto je prvý hore? Sorry ľudia, ale ja sa musím ísť ešte napiť. Ale potom napijem, jak dohrajem. Markus, čau. Ten Alex zostane imunity. Jak vieš? Bo on je predo mnou, on je prvý. Ja už som čul. A to na sekundu. Som druhý. Som druhý, čau. Jo, keby sa, ja som mu tak... Odpálíš ho? Vieš už si odpáliť? Čo? Máš odpálenie kúpené? Hej, mám. A nemám. Punč. Na Nemám. 160. Nie, by si ho mohol streliť. Hej. No, Alex vyhral. Maxik sa už vyberá zas. Vyberá sa. Prosím. Ja, dobre. Takže ja už som konečne Koričo, som X-Men jak Degeš. Dobre, Alex má zas imunity. No toto je nari. Dobre, Markus! Oh my god. Nie, Markus, dáš to. Ja ti verím. Verím ti, Markus. Kúkaj sa. Bo jak dojdeš tam. Nekúkaj sa ani. Nekúkaj sa, prosím. Ja sa kúkam, ja to nechcem kúkať. Prehral si! Nie! Dobre ľudia! Ja som videl. Ľudia, som zdechol, keď ste mi fandili. To sa nedá. To vyhral, aj ty. Dobre ľudia! Nie, poď asi koniec. Hraj. Dobre. Musíme iba vie sa kúkať na mňa? Nie. Neviem. Skús.
Môžeš. Nemám tu spektátor. Tam, chod do spektáte. A tu žaba kúka. Na mňa. Tu tá, Pomoc! Nie! Dobre, som na druhom. tá Už suka. posledné sú. To tá suka korytnačka. Spadla tiež? Nie. Dobre. Ona je úplne hore, sa mi zdá. No, a ona je pri tebe. Na tu mám poschoď, vidíš tam? Zomrie. Markus. A Alex neviem, kde je. Nie! Alex je na predposlednom poschodí. On je nad tebou. Dáš to, teraz choď len do kruhu. Prežiješ, ok? Neviem. No to už je v finále, akože. To sme zostali traja. Mám dať punch player? Ale však to stojí na buksy. Nie, to je... Hej? Marko, ty si ma čapol! A tu som nevedel, že tu... Marko, no to asi... Ty si degeš. A som nevedel práve No koho. tam, ty si taký degeš. A som myslel, že dám punch a tam mi nabehne Ale koncem. zvon komunity zase. Zase sa ešte bude vyberať. A ešte ja som myslel... Marko. A ja som myslel, No to ty si myslel. dám Ty punch si vôbec a mi tam nemyslel. nabehne taká tá puľka, že koho? Nie. Že žabu? No to Na toho asi týpka, nie. teba, alebo No toto. to asi nie. Som skade mal vedieť. No to si mal vedieť, Skade? stamať, že si to mal overiť, kým to stískaš. Jak som si to mal overiť, keď to prvýkrát robím? Však čo, nemusia ťa oni zvoliť. Ale môžu. Už hrajeme iba my dvaja. No s tou postratou žabou. This time the eliminated players will be voting someone off. To on bude vyberať ten degeš. Čo? No jasné, ja serem. Choices remaining. Jeden ma vybral, aj ty si ma nevybral, ale... Alex nevybral nikoho. Vyhral som Hovoril asi. som ti, že prežiješ. Moment as a vibe for your elimination. Yes! Už je to iba medzi nami dvoma! Ejo! To vyhral Alex alebo ja? Ty! Však ešte tam je dvaja sme, chápeš už iba? Vieš čo, idem dať punch na toho. Si nastavím. Tu, budem na Alex. OK. One of you will be eliminated tonight. Enjoy the Chod sa najesť. Už sa asi nenajete. Hej no, už asi nie. Ľudia, Napíšte do komentárov, že kto to dá. Či ja alebo Alex. to by muselo byť stream, že by to vedeli. Čiže to veľmi nepomôže. Nevadí. Proste si povedzte hlave, že kto by vyhral, dobre? Nie na mňa. No, len sa pozerám na To teba. čo je? To je kufrí nejaký. Aha. To jak sa hrá? Welcome to the final round. A ja som tu. Finalists are making it this far. Čo mám robiť? It's down to a game of deception. Ja som tam, kúkaj. Dobre, Čau. kúkaj. Ja neviem, čo... In the losing case, the player who goes first will open their briefcase and see what Máš pozrieť, čo tam je vnútri. the player who goes second will choose either to keep their briefcase A či si vymení, alebo si nechá. Ten druhý. decide who should go A first. kde je Alex? Ty. McDonald's manažer. Čo mám robiť? Pozrieť sa do krabičky. Jak? Asi neviem, čo mám robiť. Alex, nie, Alex. First. Som prehrala. Aha, teraz nie, musí sa ideš. Teraz, môžeš si pozrieť. Čo je v kufriku. Čo? Čo je? Aha, prehrávaš. Musíš ho prinútiť, že by ste vymenili. A to jak ho mám prinútiť, ako? To mám napísať do četu, či čo? Napíš plus swap. Plus Swap. Plus swap. On to neurobi ani degeša. Napíš yo have losing. Yo. Aj. Čo? A napísali aj. Počkaj, ide Y. Yo have
No už som prehral. Už mi došiel časomer. Is over. Now it's time for you to choose to either swap or keep your briefcase. Že má prehrávacie. Co mám robiť? Nie. A to They have decided to keep their Nechal. briefcase. Hm. Moment of truth. We will now reveal what is inside the briefcases. ťukni si. Ťukni si na tvár. Čo? Ťukám. Jaj. And it looks like you are the winner. Jasné, ja viem. Dobre, ľudia. Tak sa odpájame a... Bude končiť video. Oka, dobre. A práve ideme jesť. Dobre, tak čaute. Čaute, ľudia. Čaute ľudia. Čaute. Čaute. Konec. Čaute. Bye bye.